Ahojte, dnes si ukážeme väčšiu kapsu na opasok, respektive púzdro na opasok od spoločnosti Miltek. Ide o mole kapsičku, takže nemusíte ju pripínať len na opasok, môžete ju pripnúť na nejakú taktickú vestu, ruksak, brašňu, wombat kapsu. Skutočne to závisí, záleží len od vás, každopádne výrobca to označuje ako mole belt pouch, takže opaskové púzdro. Skutočne dá sa to pripnúť na všetko možné, môžete to používať fakt na taktické veste, na čomkoľvek. Na zadnej strane teda pripínací systém s mole pásmi. Po bokoch má takéto dva pútka, na každej strane teda jedno na nejaké pripnutie, či už nejakého popruhu alebo podobných vecí, ak by ste ho chceli nosiť teda nejako cez rameno, alebo to už je skutočne na vás. Na prednej strane mole pásy bez velcro panelu, čiže bez nejakých nášiviek, jednoducho si tú kapsu viete rozšíriť, či už o nejaké sumky, púzdro na fľašu alebo čokoľvek čo potrebujete. Dvojcestný zips, pomerne dostatočne dobre otvoriteľný, respektíve dostatočne hlboko ide do tých strán. Na prednej strane kapsy nájdete menšie vrecko so suchým zipsom, pomerne veľké na nejakú peňaženku, ešte možno trošičku väčšie. Samozrejme, hlavný priestor, to dno je pogumované, neviem či to nejako uvidíte, každopádne je celkom dobre pogumované na spodnej strane, otvorné odtok tekutín, aby vám tam niečo, ak sa vám tam niečo vyleje, aby vám to v tej kapse neostávalo. A zadná strana, ide o takéto pásy, dvojicu pásov, tie sú rozdelené každý na tri časti. Je to elastická guma, takže buď to môžete pripínať cez dva tie pásy, alebo cez jeden, skutočne to záleží len od vás. Boky sú taktiež pogumované, ono to nie je takto vidieť, každopádne predpokladám, že aj zadná, aj predná strana popod toto polstrovanie vlastne bude taktiež pokrytá takýmto gumovým materiálom, takže kapsa by nejaký dážď a podobné veci mala veľmi dobre zvládnuť. Tak asi toľko, veľká kapsa od Milteku na opasok. Každopádne máme ich aj vlastne nielen v čiernej, ale aj olivovej farbe. Máme aj malé kapsičky, ktoré taktiež môžete nájsť medzi recenziami. Ďakujem.